Určite každý z vás pozná Google Drive alebo OneDrive. Sú to vlastne cloudové služby, na ktoré si môžete nahrávať nejaké vaše súbory a vlastne mať ich tam uložené na ich serveroch. Ale asi každý vie, že je tam naozaj strašne málo miesta a komu sa chce platiť za väčšie miesto? No asi fakt, že nikomu. Tak práve preto tu privítajte pomerne novú službu, ktorá sa volá Terabox. Terabox je služba, ktorá vám ponúkne až 1 terabajt cloudového miesta úplne zadarmo. Áno, zadarmo. Samozrejme niečo to stojí, ako napríklad vaše nervy pred reklamami, ale získať 1 terabajt miesta zadarmo, to je myslím si, že naozaj dosť lákavá ponuka. Môžete to využiť na zalohovanie vašich fotografií, vašich videí a musíte tam proste nahrávať nejaké vaše súbory, ktoré chcete dať na cloud. Taktiež sa ale píše, že to je zabezpečené, že je to naozaj bezpečné, že tam majú rôzne certifikáty, čo je tiež len výhoda. Pre každého tu majú dva plány. Jeden plán je práve tento zadarmo, kde máte vlastne ten terabajt miesta a pokiaľ si budete platiť premium, ktoré není až tak moc drahé, tak máte 2 terabajty miesta, máte automatickú zálohu videí, čo je škoda, že to nie je free, ale tak bohužiaľ. Môžete tam nahrávať súbory, ako jeden súbor, ktorý je veľký až 20 GB a taktiež to máte zaenkryptované. Takže teraz si ukážeme Terabox program na počítači. Ak si ho chcete stiahnuť, tak pôjdete na ich stránku samozrejme a tu hore si dáte download for PC. Dáte si free download, ono sa vám to začne stiahovať a nainštalujete si to ako úplne každý iný program, ktorý ste vlastne kedy stiahovali. Potom sa bude treba zaregistrovať a po registrácii aj prihlásiť. Ale to je opäť vec ako všade inde, než sa nie je na to zložité. No a takto vyzerá, keď sa dostanete do vášho účtu. A tu už mám nejaké 3 zložky, ale vy tam asi budete mať prázdne miesto. A môžeme začať úplnou klasikou. Dáte upload a môžete si vybrať, čo chcete nahrávať. Môžete si tu nahrať naozaj čokoľvek, čo chcete, videá, fotky, súbory, naozaj čokoľvek. Ja som to mal napríklad kedysi k zálohy mojich Minecraftových serverov. Proste pre istotu som toto mal, keby mi náhodou odišiel disk. Keď pôjdete do položky transfer, tak tam máte vlastne všetko, čo ste kedy nahrávali na tento účet alebo na váš cloud. Viete, že tu mám množstvo fotiek a videí, naozaj veľké množstvo, až 530. Potom vám to taktiež na počítači ponúka backup, takže si vlastne môžete zapnúť nejakú zložku, ktorú vám bude automaticky na ten cloud nahrávať. Môže to byť pre niekoho užitočné, myslím si, že by som to možno aj ja dokázal využiť, ale nejak to nepotrebujem, ja ako nejak si moc na tú zálohu nedávam záležať, ale myslím si, že môže to byť fajn, že vlastne nám to bude automaticky zalovať nejakú tú zložku. Tu máte naľavo možnosť si vyfiltrovať vlastne váš cloud. Takže keď si dáte picture, tak si môžete zobraziť všetky fotky, keď si dáte video, tak sa vám zobrazia všetky videá, ktoré tam máte na tom cloude. Keď dáte dokumenty, tak tam máte všetky tie dokumenty ako Word, textový súbor a tieto somariny. A ak si tu dáte muzik, tak vám tu ukáže všetku hudbu. Vidíte, že ja dokumenty ani hudbu nemám. A keď si dáte order, tak vám to tam dá nejaké zvyšné veci, ktoré sa vlastne týchto iných položkách nedajú vyfiltrovať. Toto je taká dobrá a nová funkcia, ktorá sa môže zísť, a to je vlastne zdieľanie určitého súboru nie na cloud, ale vlastne niekomu druhému. Takže vy tu vlastne môžete nahrať nejaký súbor alebo nejakú zložku, dať e-mail, kde to má poslať a tomu typcovi alebo teda vášmu kamarátovi vlastne bude e-mail s tým linkom, z ktorého to môže stiahnuť ten súbor. Je to vlastne niečo, ako môžete poznať Send Anywhere. Potom máte naozaj veľmi dobrú vec a to je Personal Vault. Konkrétne je to vlastne trezor, kde môžete si nastaviť nejaké heslo a vlastne do toho trezoru si dať nejaké súbory, do ktorých sa vlastne nikto nedostane, ak nedá to heslo. Že naozaj ak máte niečo citlivé alebo veľmi dôležité, to môžete ešte takto zaheslovať a vlastne nikto okrem vás by sa tam nemal dostať. A potom tu máte kvoš, v ktorom sú vlastne súbory, ktoré ste vymazali, tak tam sú vlastne archivované akéby ešte do 10 dní, že ich môžete ešte obnoviť. A po 10 dňoch sú fuč. Samozrejme môžete si tu vytvárať zložky, zip súbory, všetko ako vlastne úplná klasika. Máte tu aj prehrávač, takže vlastne si môžete pozrieť priamo fotky či videá. Terabox nemusíte ich stiahovať a až tak pozerať. Potom tu vlastne už sú len
No je to vlastne to isté ako všade inde, potom tu nie je už niečo také špeciálne, môže si tu meniť jazyk. Je tu jedna ale zaujímavá vec, ktorú ja nemám moc rád, ale je fajn, možno pre niekoho, a to je Display Floating Window on Desktop. Takže vlastne vám tu bude zobrazovať sa táto ikonka a myslím, že pomocou nemôžete sa takto prepnúť alebo vlastne možno aj nahrávať súbory. Ale ako rád mne to vadí, ja to rád nemám, ale je to fajn. Chcete si môžete aj zobraziť Terabox ako nový disk v priečinku. Čo ja opäť nemám rád, ale možno to je fajn. No sú tu ale teda isté veci, ktoré vlastne obmedzujú tú free službu. Jedna z tých sú samozrejme reklamy, na ktoré si musíte zvyknúť. Na počítači nie sú taký problém, ale na mobile nie je ich úplne že veľa, ale je ich celkom dosť. Druhá vec je, že tá rýchlosť a fungovanie toho cloudu je také troška pomalšie. Nie je to, že výrazne že pomalé a napríklad ten upload není úplne najrýchlejší jednoducho. Oni to akože majú písané, že vlastne premium majú tie vyššie rýchlosti. Nie je to zase, že to ide že megabajt, ale vidím, že to nejde na plný potenciál môjho internetu. Takže tie rýchlosti tam nie sú úplne najlepšie, ale opäť dá sa to akceptovať tým, že vlastne máte ten 1 TB miesta. Ale keď by ste chceli vyššie rýchlosti, tak musíte ísť do premium. Taktiež to fungovanie toho cloudu, lebo vlastne pracovanie s tými súbormi není také úplne fresh ako na Google Drive alebo OneDrive. Opäť si myslím, že je to asi možno troška zámerne robené, aby ste vlastne boli donútení urobiť to premium, teda kúpiť si to premium, takže neviem, ako oni to píšu, že to premium je to proste rýchlejšie, ja tomu aj verím, lebo tak aspoň musím nejako trocha obmedzovať tých free užívateľov. Ale vrajím, opäť nie je to nič hrozné, jednoducho, je to vlastne troška pomalšie, ale nie je to, že úplne zasekané, pomalé, nepoužívateľné. To také asi nie je. No to je tak možno nejako všetko vlastne. Ten Terabox nie je úplne nejaká nová spása, že tu vyšlo niečo úplne nejaké nové. Je to vlastne program a aplikácia aj na mobily, aj na počítače, ktorá vám si dá terabajt miesta. Na tých mobiloch vrajím, tam je super, že vám to môže automaticky zhľadávať fotky, bohužiaľ videa až z premium. Ale tak keď tak si môžete aj vy tie videá vám sami nahrať. To problém není. Ale ako radím, využite sa, proste nájde fakt terabajt miesta, naozaj môže byť super jednoducho na zálohu hocičov. Ďakujem krásne za pozeranie tohoto videa, budem moc rád za like a hlavne za odber, pokiaľ ma budeš naďalej sledovať, tak sa poteším followu na Instagrame.